nedávno skončených majstrovstvách Českej republiky v šachu, kde sa stal David Navarum majstrom Českej republiky, sme mohli vidieť aj tieto dve krásne koncovkové lahôdky. Čauky mňauky z Eras Myšik a dnes sa na ne pozrieme. Predtým ale, než začnete pozerať toto video, nezabudnite odoberať YouTube-ový kanál Bratislavskej šachovej akadémii. Prvá ukážka je z partie Plát, Vojtech Plát a čiernymi hral Václav Finek, alebo Finek Václav, mladý český talent. No a tu je taká zaujímavá situácia, že bielý má dvojicu strelcov, čierny má o pešiaka viacej, povedzme o tohto háčkového, ale teda samozrejme stále nič nie je ako keby rozhodnuté. No a plus teda tí strelci sú v tejto chvíli na výmenu. S tým, že Vojto Plát sa teda rozhodol, že ich nebude meniť, lebo vlastne tá dvojica strelcov predsa len dáva ako keby v partiách nejakú výhodu. A plus tým, že keby ich vymenil, tak v podstate ten biely by už nedokázal, povedzme, ovládať čierne polia, lebo by mu zostal iba bielopolný strelec. No, zahral strelec na G1, čo je ale veľmi teda taká vtipná, kuriózna situácia, ktorá nastáva, pretože čierny šiel jazdec na D3, napadol vlastne toho strelca na D1 a po strelec na C2 nachádza takej kurióznej situácii, že vlastne bielý má dvojicu strelcov, ale nemôže sa s ňou nikde pohnúť, pretože ak by teda strelec išiel na H2, čo je jediné pole, tak o ňoho príde. A takisto ten bielopolný strelec nemôže ísť na D3, tu by ho vyhodil pešiak, tu by ho vyhodil jazdec, na D1 by ho vyhodil tiež jazdec, na E2 takisto ho môže vyhodiť jazdec, na F3 pešiak a na G4 pešiak, alebo kráľ. Teda bielý má dvojku strelcov a nemôže sa s nimi nikde pohnúť. Išlo teda F3, Vojto sa to snaží ako keby nejak otvoriť, ale v podstate už tú partiu teraz prehráva po AXF3, E4, ešte teda zrejme chcel nejak zapojiť toho strelca, alebo možno napadnúť vlastne tých pešiakov aj na B6. E4, H4, on sa teda rozbehol tým pešiakom dopredu. Tým krajiny prichádza E5, ale G4, strelec na H2, jazdec na E2. Král F2, už tí pešiaci jednoducho sú veľmi, veľmi ďaleko. Král H3, teda chce toho strelca ako keby odtiaľ to dostať. Strelec na F5, šach. Ešte teda taká ako keby taká vsúka, že ak by ho náhodou zobral, tak zrejme asi tu mal v pláne možno skúšať nejaké E6, ale to je asi aj tak celé prehraté, ale teda mal taký ako keby pokus. No a po strelec F5 ten Finek vlastne zobral úplne v kľude toho strelca na H2, prišlo strelec na E6, teda zobral pešiaka samozrejme, lebo už by mu ho vyhodil. No a po jednoduchom jazdec na D4, kde je napadnutý vlastne ten strelec, tomu čiernemu zostali jednoducho dve figúry, takisto keď je to postupové pole pešiaka, no a čierny si za chvíľočku postaví vlastne dámu. V tejto chvíli sa ten bielý vzdal. Ešte raz kuriózna situácia, po kráľ na G5, ani jeden z tých strelcov v podstate nemá žiaden ťah. No a Finek Václav vyhráva. Druhá ukážka je z partie opäť Vojto Plát a Vojtech z Vardoň, teda dvaja Vojtechovia. No a tu teda prišlo opäť k takej kurióznej situácii, pretože ten čierny má o dvoch pešiakov viacej. A samozrejme, tá koncovka, alebo hovoríme teda o štvorvežovke, lebo sú štyri veže na šachovnici, je skorej asi lepšia, nechcem povedať hneď, že vyhratá, ale pomerne lepšia pre toho čierneho. Ale teda Vojto Plát prišiel s takou akože veľmi peknou myšlienkou, veža na A7. Teraz samozrejme, toto je veľmi taký typický motív zdvojenie veží, ja ich vyznačím inou farbou. A chce samozrejme zobrať pešiaka, možno dávať nejaké väčšie šachy tomu čiernemu kráľovi. Ale, alebo dokonca aj mat, samozrejme, keby sa podaril. Ale potom prišiel ešte s ďalšou myšlienkou. Prišlo H5, šach, ten pešiak je samozrejme krytý, král na H4, veža na F5. Všetko vyzerá OK, lebo teraz rozí dobre vlastne toho pešiaka, navyše so šachom a plus si vlastne pokryl aj tú rozbu na F7. No, ale tu Vojto prichádza s takou veľmi krásnou myšlienkou, pretože dáva šach, ustupuje králom, a teraz obetúváva väžu, úplne zadarmo. A čo sa vlastne deje? Deje sa to, že
ten biely kráľ sa dostal vlastne do patu. Priateľe, keď si všimnete, on sa nemôže pohnúť ani na G5, nemôže vyhodiť pešiaka, nemôže ísť na G4, nemôže ísť ani na G3, ani na H3, lebo všetky políčka má vlastne zaberaté čiernymi figurkami a takisto ani tým F pešiakom sa nemôže pohnúť dopredu. Teda kráľ je v pate a máme tu taký model, že väčšinou to býva, hovoríme o zbláznenej veži a tu mám vlastne Vojto Plát hneď dve zbláznené veže. Zbláznená veža je taká veža, ktorú chcete vlastne obetovať, aby ste sa dostali do patu. No a Vojto s Vardom teda hneď samozrejme neberie tú vežu, ak by ju zoberal, tak predpokladám, že by vlastne tá partia pokračovala nejakým ďalším šachom uhol a vlastne on by ho tu naháňal a snažil by sa, aby tie veže jednoducho vyhodil alebo vymenil. Ale on s tým kráľom teda ustupuje na F6 a snaží sa ešte tým šachom vyhnúť. Ale bude to veľmi komplikované, lebo v podstate aj ten F-kový pešiak zrazu ako keby bráni nejakému úteku kráľa niekam. No a prichádza šach, teraz vlastne ten kráľ sa nemá fakt kam pohnúť, inde iba na tú 7. radu, kráľ na E7, šach. Teda nepúšťam ho cez 6. radu. Ak by teda on tu chodil povedzme dokola, tak zrejme vlastne by som ho takto asi kľudne úplne niekde šachoval do kolečka. No ale partia teda pokračovala po šachu. Hop, poďme naspäť do partie. Po šachu. Áno, král D7, on zahral veža na E7, šach. Teraz vlastne tá väža je už nabranie, čierny ju zobral, no a už sa bielý musí zbaviť iba tej poslednej väži. Zahral väža na E6, môže to zobrať aj pešiakom, takisto bude pad aj kráľom. Král na F8, väža na E8, no a v podstate tu ten král by sa iba takto točil ako keby v kruhu do kolečka. Takže v podstate poďme naspäť. Po veža na E8, to Vojto s Vardom spravil tak, že jednoducho tú vežu vyhodil a nastáva na šachovnici pad. Veľmi pekný motív a taký by som povedal, že aj inštruktážny, ja to dám ešte naspäť, že ak stojíte možno v takej ako keby pomerne horšej pozícii, tak pracovať s myšlienkou patu je veľmi, veľmi ako keby účinná a možná zbraň a zvlášť teda, ak máte vežovú koncovku, lebo tie veže sa častokrát pomerne ľahko dajú ako keby obetovať, lebo s nimi viete vynútiť tie šachy, presne ako Vojtovi Plátovi sa to podarilo. Priatelia, ďakujem vám za pozornosť, budeme rád za vaše lajky, komentáre, odber tohto kanálu, no a samozrejme teším sa na vás pri ďalších videách. Čauky mňauky, zdravia z Myšík.